Farah Gray raz povedal: plňte si svoje sny, inak vás niekto zamestná a budete plniť tie jeho. Aj vy driete súčasnej práci od rána do večera a na konci dňa nič z toho. Tiež máte pocit, že vás nevedia doceniť? Chcete sa aj vy, a to nielen osobnostne, ale aj finančne, posunúť ďalej? Práca finančného a realitného špecialistu stále viac a viac naberá na hodnote. Či už sa darí viac alebo menej, ľudia hľadajú rady odborníka, ako lepšie pracovať so svojimi peniazmi a nehnuteľnosťami. Hľadám do svojho tímu ľudí, ktorí chcú robiť odbornú a kvalifikovanú prácu, ale zároveň chcú vidieť ten rozdiel na konci dňa v porovnaní so súčasnosťou. Možno je toto príležitosť aj pre teba. Volám sa Rita Sedileková a rada sa s tebou stretnem. Broker Consulting. Financie, reality spolu.